Takže sme v tatami, mám pred sebou gyozu, idem sa do nej pustiť. A táto polivočka je čo? Tonga? Takom kokosová vyzerá, nie kokosová? Niečo také, áno. Dole bol napísaná. Výborné. Toto bolo moc príjemné. Takže toto je pad thai chicken, že by? Viete tam tak, aby som nečo. A máme sushi, ďakujem. Vyzerá to, aj toto by prosím ťa odfotiť. Môžeš to úplne odfotiť, akože, lebo to chcem aj ja, lebo je to pekné strašne. Lákame šalátik. A potom na bosa mi to pošli, prosím ťa. Díky. Tak sa do toho pustíme. No jasne. Inak všetko, čo doteraz bolo vynikajúce. Tak mám pred sebou maki, sushi maki, lososové sú tie v strede, tuniakové sú tie tmavšie a morský vlk sú tie svetlé. Samozrejme k tomu nesmie chýbať zázvor a wasabi.